Dobré ráno, pekný deň, máme pekný útoreček. A dnes sa k vám prihovorím takým ďalším zamyslením. Možno, že ste čítali o tom, že takú správu o tom, že 2. novembra 2023, no nie v tento deň to bolo, ale v tento deň som to čítala, takú správu o jednej veľkej iniciatíve. Táto iniciatíva vznikla v Medzinárodnej akademickej inštitúcii alebo Európsky univerzitný inštitút, tak nejako sa to volá, vo Florencii v meste Fiesole. Prepačte, neviem, ako sa číta toto mesto, ani som sa to nedopatrala. Pokiaľ viete, ako sa to číta, ako sa to má vysloviť, tak mi môžete dať vedieť. Takže mestečko Fiesole, ja som o tom mestečku ešte nepočula, ale človek sa učí celý život. A táto inštitúcia, ktorá sa nachádza v tomto mestečku Florencii, poskytuje vysokokvalitné doktorandské štúdium a uskutočňuje výskum v rámci takých 4 oddelení: ekonómia, história, civilizácia a tak ďalej a tak ďalej. A dokonca v roku 2019 bola za právoplatného člena tejto inštitúcie medzinárodnej prijatá aj naša Slovenská republika. No a aká to je iniciatíva, ktorá vzišla z tohto inštitútu v tejto Florencii? Tá iniciatíva spočívala v tom, že je potrebné a že je treba zmeniť názov Vianoc. A jedným z návrhov na nový názov je Zimný festival. Takže návrh tejto univerzity alebo tá iniciatíva najskôr, že zrušenie Vianoc a nahradiť tento názov názvom Zimný festival. A dôvod, prečo vlastne chcú premenovať Vianoce na napríklad Zimný festival, tam bolo viacej návrhov, tak dôvod je ten, že podľa predstaviteľov tejto univerzity je potrebné odstrániť kresťanský odkaz. No vďaka Bohu drvivá väčšina politikov túto myšlienku odmieta, pretože tam trebalo aj viacero povolenia na zmenu tohto názvu, je to taká citlivá otázka. A mimochodom, univerzita sídli v historickom katolickom kláštore. Takže v tomto kláštore je takýto návrh, je takáto iniciatíva zrušiť názov Vianoc. Tento svet, ktorý je na strane diabla, bude chcieť viac a viac odstraňovať všetko kresťanské. Tak to bolo, tak to je a tak to bude. Pretože čítame v písme svetom, že tento svet leží v zlom. Napríklad v roku 2015 v Číne odstraňovali kríže z kostolov. To bolo také masívne odstraňovanie. V USA v mnohých školských knižniciach je zákaz Biblií. A zakázaná Biblia je preto, lebo je považovaná ako za citlivý materiál. Alebo zmena názvov sviatkov Vianoc tejto Florencii, ako som už hovorila. Namiesto toho, aby ľudia odstraňovali hriech zo svojich životov, chcú odstraňovať dobré veci a hlavne tie, ktoré im môžu zachrániť život. Je im hodené záchranné koleso a oni sa snažia z toho kolesa nejako vymániť, posielať ho preč, namiesto toho, aby sa toho záchranného kolesa chytili a boli zachránení. Hoci je pre vás alebo pre nás zarážajúce a frustrujúce takéto návrhy alebo takáto iniciatíva, o ktorej som hovorila. Možno na každého kresťana to má iný vplyv, máme iné emócie. Niekto sa rozčúli, niekto sa zarazí alebo frustruje sa z toho, že čo sa to zasa deje. A každý naozaj z nás môže mať iné pocity. Tak napriek tomu, že je to také zarážajúce, že aj táto iniciatíva chce odstraňovať kresťanské symboly,
tak my, kresťania, musíme vedieť to, že to nie je žiadne víťazstvo pre tento svet. Že keď si tento svet myslí, že niečo odstráni, čo je kresťanské a že tým nejako zvíťazia nad kresťanstvom alebo nad nejakým kresťanským odkazom, tak sa veľmi mýli. Prečo? Pretože náš kresťanský život nie je založený na vonkajších veciach, na krížoch, ktoré sú v kostoloch, alebo názvoch sviatkoch, Veľká noc, Vianoce. Hoci je nám to milé, samozrejme. Ale tým, že odstráni svet tieto veci, tieto kresťanské symboly a tak ďalej, neodstráni našu vieru, ktorá je takým vnútorným vyznaním nášho srdca. Pretože Pána Ježiša Krista z môjho srdca nikto neodstráni. Môžu mi zobrať kríže môžu odstrániť hocičo, aj názov tých Vianoc, o čom som vlastne hovorila, ale to, čo je v našom srdci, Krista nikto nemôže odstrániť. A preto to víťazstvo je na strane Božích detí. Takže hoci si tento svet myslí, že odstráni kresťanské veci a že zvíťazí nejako, že má nad nami nejaké víťazstvo, tak mýli sa. Pretože naše víťazstvo nie je v tých vonkajších veciach, ale naše víťazstvo je v Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý je v našich srdciach. A toto nám nikto nemôže zobrať. Prvý list Jána, 5. kapitole, hovorí tieto slova. Pretože všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. A víťazstvo, ktoré premohlo svet, je naša viera. To sú úžasné slova. Čo mňa tak osobne viac mrzí, je odstraňovanie Biblií, ako som aj hovorila z tých niektorých škôl a školských knižníc v Amerike, ale aj určite v iných krajinách, samozrejme, a niektorých iných krajinách sveta. No predsa, ak je aj tá Biblia skrytá v našich srdciach, tak ani to nám nikto nezoberie. Žalmista v 119. žalme hovorí, že tvoju reč skryl som vo svojom srdci, aby som nehrešil voči tebe. Takže keď máme písmo sväté, Bibliu vo svojich srdciach, máme Božiu reč, Božie slovo vo svojom srdci, tak toto nám nikto nezoberie. Bibliu nám môžu zobrať, môžu odstrániť, ale ak je písmo sväté v mojom srdci, to, čo tu čítam a podľa toho aj žijem, je v mojom srdci, tak toto mi nikto nemôže zobrať. A Pán Boh to dobre vie, preto to víťazstvo je na našej strane, lebo to víťazstvo vybojoval za nás Pán Ježiš. Nie je to ani naša zásluha, samozrejme, ale všetko máme z Božej milosti. Budem sa modliť. Pán Ježišu, ďakujeme Ti za Tvoje víťazstvo, ktoré si nám dal a ktoré my môžeme prežívať. Ďakujeme, že Ty si zvíťazil nad tým zlým, keď si zomrel na kríži a stal si z mŕtvych. Ďakujem Ti, Pane Ježišu, za to, že hoci tento svet stále tlačí, ide proti Tebe, chce odstraňovať dobré veci, chce odstraňovať veci, ktoré mu môžu zachrániť život. Ľuďom, ktorí žijú v tomto svete, môžu byť zachránení. Ďakujem Ti, Pane, že napriek všetkému Ty si ten, ktorý nám ukazuje, že ničoho sa nemusíme báť, hoci všetko by nám vzali, ale Teba nám nemôže vziať nik. Ďakujeme, že Ty si v našich srdciach, že nie si len nejaká myšlienka, ale že si skutočný a že si živý Pán. Ďakujeme, Pane, že Ty sídliš v našich srdciach. Ďakujeme, že si urobil príbytok v našich srdciach, že my sme sa stali chrámom Svätého Ducha, hoci by zobrali aj budovy, hoci by ten zlý zobral modlitebne kostoly, ale my sme chrámom Tvojho Svätého Ducha. Ďakujem Ti, Pane Ježišu, že máme túto istotu a túto nádej v Tebe. Nech je oslavené Tvoje meno aj celý dnešný deň, celý tento týždeň. Daj nám pohľad viery, daj nám pohľad aj v tom zmysle, že aj naše veci nezáležia na vonkajších veciach, na tom, čo vidíme, na tom, čo nám môže niekto vziať,
ale že náš život záleží na tom vnútornom, ktoré nám nikto nemôže zobrať. Nech je oslavené Tvoje meno, Ježiš. Amen.